Ahojte, volám sa Pavol Kocan a chcel by som vám predstaviť člena kongregácie Najsvätejšieho Vykupiteľa, redemptoristu Milana Zálehu. Obdobne ako televízia Lux, aj on sa snaží priniesť širokej verejnosti Božie slovo prostredníctvom časopisu Misionár. A aké boli teda jeho kroky k zasvetenému životu? Väčšinou, keď odo mňa niekto chce, aby som mu rozprával o svojom živote, tak ten svoj život rozdeľujem na také tri etapy. Prvá etapa, to bola etapa takého tradičného katolíka, vychovaný v dobrej kresťanskej rodine, dobrými kresťanskými rodičmi, ktorí ma privádzali do chrámu, ktorí ma privádzali k sviatostiam. Bolo to čosi, čo mi dávalo základ pre môj život, čosi, z čoho už v detstve sa zrodila aj taká túžba po kňazstve, ale nemalo to také nejaké základy, preto keď som prišiel potom na strednú školu, tak tam bola taká kríza. Celý čas som sa modlil, lebo ako chlapec som raz videl môjho otca, ako sa tak osobne modlí a preto mi bolo jasné, že modliť sa treba. Ale taký životný prelom v mojom živote sa stal po treťom ročníku na strednej škole, keď som bol na mojej prvej oáze v takých 15-dňových duchovných cvičeniach, kde som dal svoj život Ježišovi, povedal som mu, buď môjim pánom, riaď môj život. A vlastne vtedy som sa stal kresťanom. Vtedy som naozaj začal tak veľmi vážne počítať s Ježišom v mojom živote, s Ježišom, ktorý počíta s mojim životom v svojom pláne. Prvý taký moment, kedy som vlastne začal rozmýšľať o reholnom živote, to bolo na odpuste v Gaboltove, kde teraz z okolností sú tiež moji spolubratia, keď počas jednej svätej omše nočnej zrazu prišla myšlienka, Milana, možno tak do rehole. Viem, že som sa vtedy prestrašil a nechcel som. A o rok na to, na tom istom mieste, tak som nejak vnímal potvrdenie Božieho povolania skrze kázeň otca biskupa, teraz už arcibiskupa Tkáča, ktorý hovoril o reholnom povolaní a skončil to takou otázkou, sestra, brat, zamyslí sa, či aj teba Boh nevolá k takémuto spôsobu života. Ja som vedel, že Boh mi dáva odpoveď, že toto je moja cesta. Keď som začal rozmýšľať, kde by som mal naplniť to povolanie, ktoré som vnímal, povolanie k zasvetenému životu, obzeral som sa po rôznych reholiach, ale žiadna z nich ma neoslovila tak, ako redemptoristi, pri ktorých som vyrástal, s ktorými som sa stretával, ktorých charizma ma tak nadchla, to ísť a hlásať. Počas svojej predošlej činnosti navštívil ako misionár desiatky farností. Za tých 13 rokov misií, čo som chodil, asi také najväčšie zadosťučinenie, ktoré som prežíval, bolo to, že keď som po nejakých 10-12 rokoch prišiel znova do tej istej farnosti, bolo cítiť, že tá farnosť je na inej úrovni ako farnosti, kde ešte neboli misie. A to bolo pre mňa takým potvrdením toho, že to má zmysel. Kým som bol takým misionárom na plný úväzok, kedy som bol non-stop s veľkým množstvom ľudí, takou modlitbou, ktorá mne dávala život, bolo to, že keď som mohol byť sám, kde si som sa prechádzal a modlil som sa Ježišovu modlitbu. Teraz v tej novej službe redakcie neviem, čo bude takou mojou novou službou, ale mám takú, tak sa nejak vo mne rodí taká nová túžba vrátiť sa tak a hlbšie čítať Božie slovo.